Koľko, aký priemer sa na čo ti jebe? Obyčo, aby som si dopletel, som piči. Páťo, ja som na nervy, čo ti jebe toto. Čo ti jebe? Lekko. Slávek a jeho VTIčko 1.6 a 840 Nm dokonca v tom Mustangu, takže zďaleka to nie je séria. No a ideme na tento rozstrel. Na pravej strane 3-litrík dieselovitý a s náhonou všetkých 4 kolies, takže X-Drive. Jak sa dostal do otáčiek, konec. Do faka aj do motorky. Do depa, priatelia, čo jazdíte na motorkách, 5 minút a idete na scénu. A na druhej strane si, babi, držte kabelky, lebo vám ich súsne. Je to prhalo ten baner. Akú hudbu hrajú? Čo máš naladené? Európu 2. Či? Ideme pozrieť, čo robí takto chalanisko v peknej limuzíne. A nie, volí si tam ako jazdu dá. Má tam, že dynamik, auto, individuál. Dadil ešte stále túto Audinku, uvidíme, či sa to zlepší, zhorší. Ale každopádne tsunami sa nám už pomaly, ale isto stavia. A držte si uška, kabelky, priatelia. Chlapci, čo máte tie veľké veci medzi nohami, šup, poďme na štart, idú motorky. A to aj ženy teda, neviem, možno máme aj kočky, ktoré jazdia na mašinách. Takže jeden predný náhod, špageťák versus Japonec. Náhodom a niečo s Lubašovcov D-Racing SK. Takže Dušan Oškrda, BMW 3/4 rozjedu z Trenčína, čo tam aj boli minulý rok. Versus Silvestre. No a priatelia, ako som spomínal, poprosím motorkárov, chystajte sa nám pomaly, ale isto, pretože na brzdičoch. S takým by sa chodilo do obchodu, no. To sú také dva slušné domčeky, by som povedal, na 4 kolesách. Každopádne luxus vnútri a športové srdiečko. Čo sa týka.
zabitá aj sekmečka, tak si to vychutnajte. Aj na autách samozrejme, ale predsa Vajčák musí... Čuj za turbo! A pozri, už tu má aj brata. Že tam aj druhý kus taký starý. Takže priatelia, táto korveta je to náhon 4 kolies. Tak si držte kabelky a ideme na to.